Ahojte, spolu so mnou je tu Sasky a Cakoci, ahoj. Ahoj, ahojte. Tak Sasky, povedz nám, aký bol pre teba rok 2015, čo sa ti v ňom udialo a ako si ho pamätáš? V roku 2015 som začala súťažiť za sax v kategórii bikini. Tá prvá sezóna bola taká začiatočnícka, urobila som veľa chýb. Podarilo sa mi vyhrať na majstrovstvách Slovenska druhé miesto, s čím som veľmi spokojná. Na Mozlani Classic som sa umiestnila na 6. mieste v superfinále, čo bol tiež pekný výsledok. Na majstrovstvách Európy som ale skončila 14. Tá forma už nebola dobrá, bola som odpálená, bola som unavená. Ten záver prípravy nebol veľmi dobrý. Potom som veľa zmenila, urobila som objemovku, na jeseň som nastúpila už trochu iná, osvalenejšia, guľatejšia, nebola som taká chudá. A už to vypadalo dobre, ja som maximálne spokojná s výsledkom na Olympii amatér aj na Nicole Wilkins a aj s tým výsledkom na majstrovstvách sveta, aj keď možno to mohlo byť trochu lepšie, ale ani štvrté miesto nie je vôbec zle. Dobre, ďakujem. Teraz sa presuňme do roku 2016. Aké máš plány do tohto roku? Určite zúčastniť sa nominačnej súťaže, čo budú majstrovstvá Slovenska. A pokiaľ sa zadarí, ja dúfam, že áno, tak nominovať sa na tie majstrovstvá Európy a urobiť si taký malý reparát. No a ešte by som sa veľmi rada zúčastnila Diamond Cupu. Pretože si myslím, že to bude krásna súťaž. Mne sa práve na tej Olympii a na tej Nicole Wilkins páčilo to, že tieto komerčné súťaže sú tak dobre zorganizované, oni sú také krásne, cítiš sa tam dobre. Andrej Mozolani neorganizuje súťaž prvýkrát, čiže ja som si istá, že aj táto súťaž bude na takejto úrovni a veľmi sa na to teším. Čo máš nové od roku 2016? Čo mám nové od roku 2016? Zopár riflí, nejaké trička. Hlavne mám leginy a športové oblečenie od Fitness House SK. Je to značka Better Bodies, ktorú máš na sebe aj ty. A ja som s ňou strašne spokojná a neviem to ani vynachváliť. Proste to sa ani nedá opísať slovami. Je to strašne kvalitné oblečenie, ktoré som asi vždy chcela, tiež som ho vydala na tých profesionálkach a veľmi som po ňom túžila. Takže ja som veľmi za túto ponuku vďačná a dúfam teda, že tá spolupráca bude aj do budúcna. Ďalšou veľmi veľkou novinkou je samozrejme práca pre East Labs, ako si už mohla všimnúť. A za túto ponuku vďačím Igorovi Kopčekovi. Dúfam, že všetky tie projekty, ktoré máme naplánované, že vyjdú. A takisto, že aj v tejto spolupráci budem pokračovať naďalej. Ešte jedna novinka, tá nie je od roku 2016, tohto sponzora mám už od konca minulej sezóny, je to Biotech USA, sponzor na doplnky výživy, ktoré som vždy používala, čiže aj toto bol pre mňa splnený sen, že teda sa rozhodli ma sponzorovať. Čiže same dobré veci, same veľmi zaujímavé novinky a už len teda odsúťažiť dobre tú sezónu, aby to všetko dobre dopadlo. Ako hodnotíš svoju aktuálnu formu? Alebo ako ju zhodnotili reprezentační tréneri na dnešnom zraze? Neviem, ako ju zhodnotili, pretože ešte som nebola za repre trénerkou, lebo robím tie rozhovory s vami. Ale ja... Mne sa zdá, že som mala trochu viac tuku na sebe v minulej off-season. Dúfam, že... No, musím tú dietu nastaviť veľmi dobre, aby som sa neprepálila, lebo zase tam vidím nejaké to riziko. Poradím sa s Natáliou, uvidím, čo povie, poradím sa so svojím trénerom Milanom Čižekom a oni teda rozhodnú, že ako to pôjde. Možno, že je to len môj pocit a v skutočnosti som tučná. Vieš? To si určite nemyslím. A uvidíme, že čo povedia. Dobre, tak my ti držíme palci, práve sa nachádzame na druhom reprezentačnom zraze v Banovciach. A ja som Tatiana Kožuchová a spolu so mnou tu bola Saskia Cakoci. Ahojte. Ahojte.